Táto hra bude venovaná jednému z našich divákov, ktorý reagoval dnes úplne najviac. On už asi tuší, kto to je. Naši 4 herci mu budú spievať pesničku, bude venovaná len a len jemu. Ten človek je táto milá pani. To sa máte počkať, ja sa vás len spýtam takých pár základných informácií, aby môžeme poznať vaše meno? Adriana. Adriana. Môžeme vedieť, čím sa živíte? Nie. Ale vy to nehráte. Ja to nehrám. Dobre, takže zverolekárka. Môže byť zverolekárka, necháme to len pri tom. Čo máte radi? Rada čítate alebo niečo vo voľnom čase? Čo robíte? Rap. Máte rada rap? Super. Tento rap. A čo by sme ešte sa také spýtali? Ešte chcete nejakú intuíciu? Ešte daj niečo. Intuíciu. Indíciu. Že chcete nejakú intuíciu. Ešte chcete nejakú intuíciu? Že? No, dohodujte sa vy zatiaľ. Rada počúvate hudbu? Máte rada rap? Mám rada rap, mám rada hudbu, mám rada všetkých. Skoro teda. Pani ma nenávidí. Nenávidí Danka. Pani ma nemá rada, dobre? A ešte... Nie, ja viem, jasné. To je jasné, že viem. Pre Boha. Mám rada vcipy. Vcipy máte. A pani má rada vtipy. A ze Záhora. A pani je ze Záhora. Jak sme? Sme pripravení? Ne. Ale ideme. Dobre, poďme na to. Smeje, Ada, aj keď moc neje, Ada, od večera do rána, nezdá sa dangla daná. Hop, hej, hop, hop, Adriana, bola panna, nemá rada Sandokana. Išiel Macek do Malacek, išiel a neprišiel. Nemal cecek. Ada stále je zadaná. Ada vždy neznáša dana. Ada má rada zootechnologické pomocky. Adriana bola panna, nemá rada Sandokana. Danka! Adriana bola panna a zverokruh nemá rada. Hurá! Skorpiónov Sandokana. Danka! Veľký potlesk Adriane! No, musel som ísť hovoriť, mám najradšej. Máte rada.